Čaute, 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 sme u ďalšej parkour mapy so Samom. My sa vyspíme, dáme time set night a poď sa vyspať. Spinkej, spinkej. Samo. Zábel. Dobre, tak ideme ďalej. WTF. Welcome to Facebook. Co? Proszę to ja to powiem. Może to tak łaka prymitywna skakaczka. Jak się ultimate survivało. Się ultimate parkour. Čekaj, teleportuj sa. Odkaď si to. Dobre, aspoň spôr na mieste, no? Ketík. Poď, preskač to. Ja sa tu zatiaľ počkám. Ok. Nie. No, môžeš, no? Počkaj, tam teraz chcem ja skákať. Dobre, skáč. Ja som sa v duchu pugol. Trula. Emerald. Mám jeden bod. To som hodný. Ja som už napúkol s tebou. Ale! Si bol dole. Tak sa skáče profi. Bum, bum. Nevyšlo. Nevyšla. Neblokuj. Musím. Dobre. Dobre, ja pôjdem potom na teba. Poďme. Skáč, bolo, skáč. Ale to je to. Čekaj, ešte raz si to skúsim, čekaj. No? Intelektuálno, skáč, bolo. To musíš dvoj skokov. Ostaň tu. Čekaj. Ja ti to preskáčem na prvý. Mám to level 2. Nemáme posteľ. Choď tam naspäť a rozbiť posteľ jednu a vráta. Veď choď tam naspäť a rozbiť jednu posteľ a potom po... Nebo. Máš posteľ? Poď. Počkaj, ja na to vydám. To sa nedá položiť. Ale ty posteľ, hoď. Preto musím to zničiť. Keď som bola posteľ, môžeme sa kopať. No, tu máš prás, tu máš, to ukopem. Né. Samo. To je tvoja posteľ, vidíš? No, teraz posunie. No, jasno. Mám boj. Ale to sa nedá. Hej. Ešte aj moju, počkaj, ja urobím tak. Hoď mi aj moju, aj tvoju. Aj tvoju. Hen, Už nedá to rozbehnúť. tak budeme dať strašne veľká top. Ale Ja to offlyujem. vole, počkaj, ja to dám. On to úplne zabil samo. To si tam bol. Prásk. Počkaj, ty skoč a ja ťa ešte posuniem vyššie. Ja ťa pochne, poď. 3, ale musíš vyskočiť. Ale rozbehnú tam skoč.
3, 4. Haja! Haja! Ready? My sme sa mohli už sem rovno. Pomôž mi. Miňo. Ja padnem, vieš o tom. Idem ja. Tak poď. Počkaj tam. Hajzel. Ale že si mal portnúť, ty magor. Padol si. Nepadol si. Ja som ti pomohol. Nepomohol, ty ma skoro zhodil. To už som držal, všich som prežil. Padnem. Si tam vyletel. Hej. Sedem minút. Deportuj. Prečo by som mal? Neportuj sa. Ty kokos, to je ďalšie také skákania ešte dlhšie. Pozri, ďalšie také skákanie. Smuso. Ešte raz. Ale ešte raz. Počkaj, mám nápad. Obúchaj ma o tú stenu. Obúchaj ma o tú stenu. Ten vyskočí. Poďme to robiť naposledný. Daj ma tam. Som tam. Potopa. Ne. Čo je? Emerald. Prosím. Ale keď budeš skakať, tak choď. Mali sme zobrať našu postoje, to je, že zase iba jedna. Minka, môžeš sa ti niečo spýtať? Čo? Keď budeš skakať, tak Minka, môžem sa ti niečo spýtať? What the fucking Môžem gentleman? sa ti niečo konečne spýtať?